Nedeľné plochodrážne preteky sa nezačali práve najlepšie, respektíve sa nezačali vôbec. Pre silný dáž organizátori museli začiatok posunúť o hodinu. Potom už ale bez úvodných ceremónií preteky bežali bez jedinej technickej prestávky a úpravy trate plynule. Priznám sa, že obavu som nemal o dráhu, lebo viem, že sme robili tvrdú dráhu klopenú, aby tá voda stekala. Ako sa aj ukázalo, skoro dvojhodinový dáž v podstate neurobil veľké škody na nej. Odvodnenie fungovalo, takže pomohli sme tomu trošku metlami a nakoniec sme boli svedkami, ja si myslím, že pekných a dramatických pretekov, kde sa aj predbiehalo, kde sme videli aj niekoľko pádov, ale myslím si, že chalani to zvládli a ľudia môžu byť spokojní. Nepadalo sa veľa a všetky pády skončili bez vážnejších zranení. Snáď najhorší pád sa odohral vo 8. jazde, keď hneď v prvej zákrute zotiaľ Litovčan Richard Ansviesulis Nemca Norika Bledernu, cez ktorého prešiel ešte Poliak Krištof Sadursky. Aj keď nakoniec všetci odišli po svojich, najhoršie s narazeným bokom odišiel Nemec Bledern, ktorý už viac do pretekov nenastúpil. Slovenské farby tentoraz obhajoval len jeden jazdec, David Pacelaj, ktorému sa veľmi nedarilo. Získal len 3 body a skončil z 18 jazdcov na 14. mieste. V začiatku som mal také napredráhy, z ktorých bolo zle odštartovať a potom ku koncu sa ukázali, že sú dobré, lebo tam bol materiál a vôbec nie som spokojný. Bolo to dneska napred. Naopak, veľmi dobre sa celý čas darilo Dánovi Markusovi Birkemusemu, ktorý končil všetky svoje jazdy ako prvý. No v poslednej jazde, kedy si išiel pre víťazstvo, urobil v poslednej zákrute chybu a skončil v nafukovačkách. Tak ako minulý rok, prvenstvo si odniesol teda Čech Jan Kviech, Birkemusemu zostalo druhé miesto a na tretí stupienok sa v nedeľu postavil Čech Daniel Klíma. Hrálo tam trošku roli štěstí. Dneska jsem tomu vůbec nevěřil před závodem, že se to odjede. Nakonec se počasí se vyjasnilo, takže jsem rád, že se to odjelo. No a škoda teď, že vlastně on byl lepší v té jízdě se mnou. Já jsem tam měl trošku jiný nastavení, vlastně na startu jsem neodjel, tam jsem to měl slabý. No a myslel jsem teda, že si to rozdáme nakonec teďka na dráze, kdo bude lepší, no ale se štěstím jsem tohle vyhrál. Najväčšie preteky v roku má Žarnovica teda úspešne za sebou. Keďže tradičná zlatá príľba tento rok nebude, najbližšie preteky diváci uvidia až budúci mesiac, 12. septembra, Medzinárodnú ligu, Pohár priateľstva a 13. septembra majstrovstva Českej republiky juniorov.